Ahoj, takže dneska je to 5. deň objemovej fázy alebo naberacej fázy. Ja objem nerobím, skôr priberám. Včera sme mali voľno, boli sme na bicykli. Ja na tejto strave fakt reálne nemám energiu, borci. Som teraz na bicykli a ja vedľa fučím, chápeš? To je neuveriteľné. Proste mne sacharidy fakt nerobia dobre, ako náhle si človek zvykne na ten fasting a low carbs, tak ten prechod znova na sacharidy je kurva ťažký. Fú, jak medveď fučím, chápeš? Keď som low carbs, idem jak pán. Puf. Je hlúposť robiť v tréningový deň, kedy máš anaerobnú činnosť, robiť aj kardio, pokiaľ si v naberacej fáze. Maximálne robím aerobnú aktivitu, čiže kardio v rámci rozcvičky, a to 5 minút. Veľa ľudí robí po anaerobnej aktivite ešte aj kardio nejakých 20 minút. Každopádne toto robím, keď sa snažím rysovať, nie keď som v objemovej fáze. Čo sa týka makroživín alebo môjho kalorického príjmu, zatiaľ si makroživiny nerátam, kalórie, aj keď som spomínal, že už to mám rozrátané. Každopádne nie som, alebo takto, každopádne nemusím si to rátať hneď zo začiatku, proste stačí, keď jem podľa intuície. To znamená, že keď sa do nejakých 80% nasytenia, kým si to telo zvykne na ten príjem potravy, je hlúpo sa prečgávať proste a príjmať, v mojom prípade teraz nejakých 3000, vyše 3000 kalórií každý deň, keď nie som na to zvyknutý a jem intuitívne a nerátam si kalórie ani makrá. Každopádne budem s tým pracovať, a to pomocou kalorických tabuliek. No na začiatku mi to príde úplne zbytočné, respektíve nepodstatné. Takže máme po silovom tréningu, dneska to boli nohy a lytka. Nejdem robiť žiadne aerobné aktivity, proste len chill, oddych, možno nejaké plávanie, len tak v rámci regenerácie. Přes hudbou? Boys! Riadny bachorák. No a keďže máme high carbs, takže dáme si zmrzlinu. Zmrzlinu jedávam aj keď mám low carbs, samozrejme musí byť kvalitná, žiadna vysokoprašková cukrová záležitosť. No na večeru sme mali takýto vychytaný rare steak, alebo ako to nazvať, a k tomu rýžu, nejakú zeleninu, takže tak.